Pochválený buď Ježiš Kristus. Takže by sme pokračovali v našej téme a pohovorili si práve teraz, ideme k tomu vrcholu, ako žiť jeden krásny a dobrý život, ako urobiť našu lásku veľkou. V prvom rade potrebujeme ešte pochopiť, že všetky tie mohutnosti, ktoré sú v nás, v podobe nejakého akoby inštinktu alebo skôr impulzu zachovania života alebo tiež citov, ktoré tiež nezvládame, alebo osoby, spojené teda vôľa, rozum, pamäť, alebo tiež duchovnej sily alebo duchovnej dimenzie, ktorú je v nás, tak potrebujeme vedieť, že tieto inštinkty u nás nie sú tak ako zvierat. Zvieratka sú akoby predurčené, determinované k robeniu nejakému. A keď my poznáme ich prirodzenosť, tak vieme, ako budú konať. Ale my dokážeme ísť dokonca aj proti vlastným inštinktom alebo proti vlastným impulzom. Dokonca, ako sme tu počuli ešte teda pred prednáškou, že človek, keď si chce zobrať život, tak to je ten najsilnejší impulz je vlastne zachovať si život, udržať si život. Ale my naozaj dokážeme ísť aj proti tomuto. O čo skôr je proti nejakému sexuálnemu impulzu. To znamená, ako povedal raz jeden veľký taký psychoanalytik Freud, povedal, že sexualita je veľká energia. Jan Pavel II. Hovorí, to je pravda síce, ale musíme sa pýtať na ľudský zmysel sexuality, na pravdu o ľudskej sexualite. To znamená, práve prečo nás tak Boh stvoril. A že všetko to, čo máme ako taká energia v nás, tak potrebuje byť naozaj nasmerovaná akoby na jedno. Akoby to smerovanie. A to nám dáva práve čnosť. Čnosť dokáže akoby nás naladiť ako taký hudobný nástroj, ako by sme zobrali všetky tie struny aj telesnosti, aj citovosti, aj osobnosti, aj duchovnej dimenzie a naladili ich jedným smerom. A to preto byť darom. Stať sa darom. Urobiť našu lásku naozaj veľkou. A toto robí práve čnosť čistoty. Je to akoby druhá prírodzenosť. Viete, prírodzenosť vlastne nám hovorí o tom, ako my konáme. Druhá prirodzenosť, naozaj to, ako by nám Boh dal účasť na svojej prirodzenosti. To znamená, my môžeme konať novým spôsobom, lebo čnosti sú zručnosti, sú to habitus po latinsky, zručnosť. Nie návyk, ale niečo, čo môžem aj dostať, čo dostávam práve cez to spoločenstvo, stretnutie, cez tú skúsenosť lásky, cez to, že láska mi splodí všetky čnosti. A potom potrebujem na nej spolupracovať. Podobne to tak vysvetľoval Aristoteles ešte niekedy veľmi dávno a vysvetľoval to na takých dvoch príkladoch. Vysvetľoval to, že naše emócie, napríklad nás, sú ako obyvatelia mestečka. A naše údy sú ako otroci. To znamená, keď povie mojej ruke, že má niečo spraviť, tak ona nesleduje svoje vlastné dobro, ale spraví to, čo od nej chcem. Keby už nevládala moja ruka niečo robiť, tak znamená, že naozaj, že už mám chorú, že už neovládam si. Hej. Ale bez nejakého protirečenia. Ale čo sa týka emócií, tak tie nefungujú takto. To nie sú otroci, ale to sú obyvatelia. To znamená, oni sledujú nejaké vlastné dobro. A pokiaľ ich nepresvedčíme o tom, že to, čo chceme, je dobré, tak majú tendenciu sa zbúriť. A preto my robíme to, že buď emócie potláčame, alebo potom nevieme, čo s nimi robiť, lebo nás ženú do veci, ktoré sme nechceli. Čiže ako keby sme vtedy nevlastnili samých seba. A čnosť čistoty je nová schopnosť vlastniť seba samého, ktorá potrebuje aj iné čnosti. Na to, aby sme dokázali seba samého vlastniť, seba samé musí panovať a potom sa dokázali darovať. Darovať. O tom to je. Čiže čnosť čistoty, keď si spojíte napríklad s čnosťou múdrosti, tak vznikne tzv. Inteligentná láska.
Keď spojíte čnosť čistoty s čnosťou spravlivosti, tak vznikne spravodlivá láska. Keď spojíte čnosť čistoty s čnosťou pevnosti, tak vznikne naozaj pevná, vytrvalá, stála láska. Ináč sa prejavuje čnosť čistoty napríklad u dvoch mladých slobodných ľudí, ináč sa prejavuje akoby keď sú manželia, iným spôsobom akoby sa prejavuje u zasveteného, ináč u vdovy alebo vdovca. Vysvetlím to. Napríklad, niekto mi povie, že ma miluje. Hej, nejako kňazovi. No čo to znamená milovať druhú osobu? Keď má tú čnosť čistoty, tak znamená, že ja milujem aj povolanie tejto osoby. Ja chcem aj to jeho povolanie, aby on naplňal to svoje povolanie, aby sa viac ešte daroval Bohu, aby ešte viac žil svoje zasvetenie, svoj dar, pre ktorý sa rozhodol. A preto sa modlí, preto sa obetuje. Keď niekto nemá čnosť čistoty, tak bude si chcieť akoby to pre seba privlastniť. Zobrať niečo. Uchmátnuť pre seba. Keď niekto napríklad sa zamiluje nejaký do vydatého ženatého muža alebo vydatej ženy, tak zase tiež, keď má túto čnosť čistoty, tak bude sa modliť a bude všetko robiť preto, aby tento muž alebo táto žena sa milovali ešte viac. Aby oni k sebe nachádzali cestu. Lebo chápe v tom, že ich telos je zviazaný, ich osud je akoby zviazaný, zviazali svoj osud. Nemyslím tým osudovosti, ale myslím tej plnosti, plnosti bytia. Oni zviazali svoj život jeden s druhým. Akoby zviazali svoje cesty. Ten ich vrcholec, na ktorý sa majú vyštverať, je spoločný. A práve toto vnímajú a práve preto sa potom aj spoločne modlia alebo obetujú. Čiže naozaj, keď niekto sa zamiluje a je, ja neviem, zasvetený alebo vydatá, ženatý, to není tragédia, to, že sa zamiloval. Tragédia je, ak začne svojou slobodou si myslieť, že sa realizuje v niečom a začne hľadať nové spojenie s nejakou inou osobou. A nevidí, že to je pozvanie k tomu, že akým spôsobom milujem tú osobu, ktorej som povedal prvýkrát svoje áno. Kde som urobil to svoje akoby predurčenie svojho života, to svoje rozhodnutie, kde som zviazal ten svoj život, kde som povedal, budem pri tebe stať v dobrom aj zlom. Čiže skutočne čnosť čistoty nám dáva možnosť milovať čase. Milovať akoby jednotiaci princíp života. Bez čnosti čistoty náš život je taký rozkuskovaný, atomizovaný, akoby rozkuskovaný na množstvo kúskov, akoby na atomy. To znamená, že ideme len akoby z jedného pôžitku do ďalšieho, z nejakej jednoho zážitku do ďalšieho zážitku. Ale nenaplňame jeden život, akoby krok za krokom naše povolanie. Nežijeme svoje povolanie. Takže je to veľmi dôležité, aby sme práve toto hľadali, čiže aby bola uzdravená naša túžba. Aj tá silná, ktorá je v nás, že sme stvorení ako sexuálne bytosti, že sexuálna túžba, aby bola uzdravená. A to je tá čnosť čistoty. Čiže čnosť čistoty ti dáva akoby ultimum potencie, čiže vrchol možností. Ti dodáva, že tvoje konanie je to najlepšie. No a skúsime si to teraz vysvetľovať, čo potrebujeme na to, aby sme mohli vychovávať práve k čnostiam, čiže vychovávať túžby. Takže keď sa pýtam ľudí ohľadom výchovy, keď mi prídu na ponaučenie, na krstné ponaučenie, je tam otázka, ste si vedomí tej veľkej zodpovednosti vychovať vaše dieťa vo viere? Všetci povedia áno. Hej? No a tak teraz čo si myslíte, že kedy sa začína taká výchova? Od ktorého, ja neviem, roku? Od počatia? Odkedy ešte? Keď je v brúšku? No? Alebo ešte skôr ako čo? Ako je v brúšku? Aha, vy ste počúvali asi nejaké iné katechézy? Dobre. Takže áno, začína sa vychovať ešte pred počatím.
zvyčajne, keď som to teraz povedal v Trnave, keď tam sme mali prípravy, tam zvyčajne to boli také väčšie prípravy, vždy bolo viacero dvojíc, tak jedna detská psychologička, keď som toto položil túto otázku, kedy sa začína vychovať, tak hneď začala, spustila vlastne to, že do 3 rokov naozaj najdôležitejší čas, ktorý keď sa zanedbá, tak je všetko, už potom už sa nedostihne nič. A ja keď som povedal, že ešte pár rokov pred počatím, tak sa zastavila, všetci tak zamrzli, rozmýšľajú. A vrajme, no koho výchovou? Našou. Našou. Lebo výchova nie je o slovách. To je možno to, čo je ešte v našich hlavách existuje, že výchova je o slovách. Toto rob, toto nesmieš. Toto môžeš, toto nemôžeš. To nie je výchova. Čiže keď chceme vychovávať, tak potrebujeme vychovávať samých seba. Lebo ako sme my sami vychovaní, tak budeme vychovávať druhých. Dokonca ešte, čo sa týka aj tých prirodzených ešte vecí, nehovorím ešte ohľadom viery. To, čo sme si povedali ako mladí, ja takto nebudem robiť, ako robil napríklad mamina alebo ocino. Ja takto nebudem robiť. Ja budem robiť inač. No, keď príde na lámanie chleba, a my sme dospelí, a príde k tomu, že naozaj dieťa vás vytočí, tak urobíte presne tak, ako robili vaši rodičia, alebo ešte aj horšie. Lebo nemáte iné modely správania vo svojej mysli, v svojom podvedomí, len tie, ktoré ste videli. Ak ste s tým nič nerobili, ak ste s tým nepracovali, ak ste nejakým spôsobom nepracovali sami na sebe a nespoznávali, že áno, toto bolo vo mne, takto sa ja správam, takto reagujem, nezvládam svoje emócie, nezvládam svoje impulzy, nezvládam svoju sexualitu, nezvládam mnohé iné veci. Otec, ja neviem, vyfajčil, alebo píl, alebo čokoľvek iné, alebo hociaké iné veci. Tak tie závislosti sú tam. Aj u nás potom, akože deti to opakujú. Deti opakujú už veľmi skoro také veci, ja neviem, aj s televízorom ešte nevedia ani rozprávať, či nie s televízorom, ale s mobilom. Ale s televízorom prídu hneď a zapnú a ani to nikto neukázal. Takže deti počúvajú, ale počúvajú očami, nie ušami, ale očami. Čiže oni napodobňujú dospelých v tom, čo robia. Už veľmi skoro. A čo sa týka tých ešte vo viere, tak tam to platí dvojnásobne. A chceš vychovať vo viere, tak potrebujeme vychovávať samých seba. Robí zlé rodič, ktorý by povedal svojmu dieťaťu, chod do kostola. Že by ho nútil k sviatostiam. Potom, keď dospeje, tak prestane. Ale ešte horšie robí rodič, ktorý to nechá tak. Ktorý to nemu je to jedno, nechá to tak. Nech teda si robí po svojom. Ešte horšie. Tak čo teraz práve? No, keď si vytvárajú rodičia vzťah dieťaťu a to dieťa im dôveruje, čo je prirodzené, normálne, že dieťa dôveruje najviac rodičovi. Z začiatku tak, že keď mu povie aj klamstvo, tak mu uverí. Potom to dieťa zistí, že nie vždy mu hovoria pravdu a prestane tak dôverovať. Ale ak mu naozaj stále hovoria pravdu a vytvárajú vzťah s dieťaťom, tak môžu potom spraviť takú jednu vec, že povedia, pozri, ja ťa mám rád, milujem ťa, chcem tvoje dobro, chcem pre teba to najlepšie a preto dôveruj mi a poď so mnou. Mám ťa rád, chcem pre teba to najlepšie. Dôveruj mi, poď so mnou. Toto je napríklad spôsob. Alebo to, že naozaj sa zdieľame práve o tom, ako my sami žijeme. Dieťa, keď vidí, či je to chlapec alebo dievča, ako ocino miluje maminu a mamina miluje ocina, tak to je to, čo najviac potrebujú. Ešte viac vidieť ich zájemnú lásku, ako lásku k ním. To je ešte pre ne ešte podstatnejšie. A ešte viacej ich boli vtedy, keď sa rodičia rozvádzajú. To je tá najväčšia tragédia. Jeden chlapček, ktorý sa pripravil na prvé sveté príjmanie, povedal jednej reholnej sestričke. Sestrička, keď už budem po spovedi, môžem sa potom zabiť? Ona vyplešťa na ňu oči to, čo to hovorí. A že to prečo tak rozprávaš? No, lebo moji rodičia sa rozvádzajú a nemám zmysel života. A darmo povedia, že my ťa budeme mať obidvaja radi.
asi ťa vezmeme raz jeden, raz druhý. To nie je ono. Oni sú zapísaní v nás, keď si spomeniete na tie prvé veci, keď sme si hovorili o tele. Nesieme ich v sebe. Dokonca ešte aj ten, kto je, by bol splodený umelým spôsobom, tak potom príde čas, keď bude hľadať svojho skutočného otca. Biologického otca. A bude o to zaujímať, kto je biologický otec. To je tak hlboko vpísané, spojené s našim telom. Takže nie je to len nástroj. A my potrebujeme naozaj čnosti, aby sme vedeli v našom tele milovať správne. Takže ohľadom výchovy. No a dobre, to sme si povedali všeobecne. Na takej všeobecnej rovine. Hej? To znamená, že ohľadom vzťahu k Bohu my ho musíme mať sami, aby sme mohli dávať. A spolu s tým mliečkom doslova to dieťatko to bude prijímať. Tá tehotná mamička, keď ide na svetú spoveď alebo na sveté príjmanie, tak ona prijíma Ducha Svätého. Ona prijíma Ježiša Krista, prijíma Kristovo telo a krv. Prijíma Boha samého. A to dieťatko prijíma v nej. Ono môže v nej tak poskočiť od radosti, ako poskočilo Ján Krstiteľ v lone svojej matky Alžbety. A to sú veľké veci. Takisto, keď sa majú oni radi, keď si za ne prejavujú lásku, keď je tam bezpečné prostredie doma, keď si dokážu naozaj aj, keď ich možno rodič, vidia deti, aj že sa aj pohádajú, ale takým spôsobom, že nelietajú taniere, ale že si to povedia tzv. Litigo sanno, povedia Taliani, to znamená zdravá hádka. Že si povedia a počúvajú sa pri tom. Hovorí jeden, možno s emóciami, so všetkým, a ten druhý ho počúva, snaží sa to pochopiť. A potom mu zase on povie tiež so všetkým, čo má, aj s emóciami, že to nie je také suché. A zase počúva. A takto môžu byť obohatení o mnoho viacej. A môžu sa vzájomne doplniť. A to dieťa, keď vidí, že otcino povie mamine prepáč, alebo že mamina pochváli otcina pred deťmi, no tak to je tiež práve tá výchova. Ak naučia deti povedať vlastne len prosím, ďakujem a ľutujem alebo odpúšťam, a to ich stejne naučia voči Bohu, tak ich naučili byť aj dobrými ľuďmi a ešte aj im dali základ ohľadom viery. A možno takto maličko stačí. Potom, keď chceme vychovávať naše túžby, tak túžby sa vychovajú naozaj práve tým, že pôsobíme na našu predstavivosť, obrazotvornosť, na našu pamäť. Raz jeden biskup sa pýta jedného otcina, jedného kňaza, ako ste vychovali takého úžasného kňaza? A čakal teraz nejakú takú úplne duchovnú odpoveď, lebo ten otcino bol taký veľmi duchovný človek, a tak čakal, že mu tam povie, že no ja som sa tak modlil a špeciálne a neviem ako, charizmaticky, a že sa vtedy môj syn to tak nejako dostal. Nič také povedal na rozprávkach. Čo? No na rozprávkach, na dobrých slovenských ešte ľudových rozprávkach. Kde je skutočne zlo zlom a dobro dobrom, a kde dobro nakoniec víťazí. Čiže pôsobenie na predstavivosť detí, lenže dneska tie rozprávky, čo im dáte pozerať. To keby ste poznali a boli psychológovia, tak by ste vedeli, že to je zvrátenosť. Že to sú tak, ako my by sme chceli, aby boli chránené pre touto ideológiu, pre touto kultúru. Práve táto kultúra ich učí, gender, cez rozprávky alebo cez hry. A oni sú už tým pripravovaní. Nemusia chodiť do školy kvôli tomu. Cez mass media sú cez to, na to pripravení. A sa stávajú tak závislými, že sú manipulovateľní. Sú naivní. A my sme naivní niekedy tiež, lebo necháme to na kultúru, ktorá mladý človek v dnešnej dobe je totálne osamotený. Lebo keď zrazu začne si uvedomovať svoju, to, čo sa hýbe v jeho sexualite, a teraz, že sa zalúbi, a my to naozaj nechávame na tú kultúru, ktorá je okolo, alebo potom tie túžby pri najlepšom, neviem, či by sa to dalo nazvať najlepšom, necháme tom, že nech technicky je to bezpečný, v úvodzovkách teraz poviem, že sex a nejaké také technické techniky, aby teda nespôsobili to, že si pokazia akože život, a toto spravíme,
tak to je tragédia. Oni naozaj nemajú sa na koho obrátiť. A niekedy sú im bližšie v tom kamaráti, ako by rodičia sa porozprávali s nimi. A ako to oni prežívajú? Že o čom to vlastne je? To sebadarovanie. Že to nie je len o tých všetkých silách, ktoré v nás pôsobia, o slasti, ktoré môžu zakúšať. A že to o niečom viacej. A že to musí byť v nejakom kontexte lásky. A že to niečo tak podstatné pre náš život, že bez toho naozaj sme naozaj stratení. Ale to by sme museli vystúpiť zo seba a priznať si možno svoje slabosti. Že u nás to tak nebolo. Že my sami sme to nezvládali. Že nám to samým nemal kto povedať. Ale že sa práve o tom zdieľame. Že sme pravdiví. Že si to priznáme. Taká veľká neznalosť je v tejto oblasti, že to naozaj teraz kričí ešte aj v cirkvi. Veď kňazi sme skadial z rodín. A pokiaľ to naozaj nevideli vo svojich rodinách, tak to absolútne vedia. Čiže potrebujeme formovať naše túžby. A nie takým spôsobom, že robte si, čo chcete. Táto moderná kultúra, robte si, čo chcete. Ako keby každá túžba bola správna. Nie je každá túžba správna. A to musia urobiť dospelí, že pomáhajú tomu dieťaťu voliť si správne veci, stúžiť po správnych veciach. Dieťa, keď je obklopené hračkami, teraz staré mami kúpia, iní kúpia množstvo vecí a teraz to dieťa je stratené. Veď ono nevie, čo si skôr vybrať. Predtým mal nejakého dreveného koníka, tak dobre, a teraz toľko vecí. Takže potrebujú byť vedení naozaj tom, túžiť po správnych veciach a v tie všetky slasti, ktoré môžu zakúšať, podobe aj veci, alebo jedla, alebo čokoľvek iného, tak potrebujú vnímať v kontexte vzťahov. Čiže nesprávna vyučovaná túžba je takáto. Keď je obratená na seba. Správna túžba je nasmerovaná na druhého. Nesprávna je na seba, správna je na druhého. A toto sa potrebujeme učiť. Jeden ocino mi vraví, no keď dám deti ku starej mame, tak prídu ako zvery. Oni sa idú pobiť jeden medzi druhým. Lebo stará mama im všetko dá, čo si oni pomedia. Tak oni prídu ako zvery. A ja ich musím krotiť. A vraví doma potom, keď sú, tak sú OK. Lebo on ich naučí deliť sa so všetkým a sa delia a potrebujú naozaj mysleť na iných, až potom na seba. A tak sú OK. Si prejavujú lásku, majú sa radi, prídu k starej mame ako zvery. Sa idú pobiť, zabiť sa idú. Súrodenci. Lebo im všetko dá. A myslí si, ja im mám tak veľmi rada. A vtedy je to nie skutočná láska. Lebo nevedie k tomu, k správnej túžbe. To dieťa si nevie vybrať. My musíme byť tí múdri. Nie to dieťatko ešte. Takisto aj mladý človek. Takže keď bude vidieť u nás, že my naozaj žijeme v zhode s našimi túžbami, ktoré sú dobré, a nerobíme veci len na oko, lebo to nechcú len na oko, tak to budú chcieť tiež. Budú potom túžiť. Budú chcieť prísť k tebe. Lebo budú vnímať, že z teba vyžaruje doslova múdrosť. Budú sa chcieť učiť. A povedať ti, stará mama, tak mi vyprávaj, prosím ťa. Ako to ty žiješ? Ako si to ty žila? Alebo starý otec, povedz mi. Veď to potrebujú, veď to nemajú. Takže vychovanie túžob je vychovávanie naozaj našej fantázie, predstavivosti. Aby sme sa mohli identifikovať s postavami, ktoré sú skutočne dobré. A to je najsilnejšie, keď sa identifikuje napríklad dcéra so svojou mamou alebo syn so svojím otcom. To je to, keď si povie syn, ja chcem byť taký, že, a kým chceš byť? Ako otec. Správne.
Alebo sa spýtajú dcery, ty kým chceš byť? Ako mama. Správne. Super. To znamená, že naozaj dávajú to, čo mali dávať. Odovzdávajú niečo, že to dieťa naozaj inde by bolo stratené, ale tam to zrazu nachádza. Takže vychovávanie čnosti je tým, že my sami sa stávame čnostnými ľuďmi. Sami pracujeme s našou aj vlastnou fantáziou. Sami budujeme náš vzťah s Bohom, naše priateľstvo s ním, caritas. A táto láska caritas nám pomáha naozaj tom viesť a porodiť všetky čnosti a formovať všetky čnosti. Takže prosme si práve o to, aby keď aj nevieme, ako začať, kde začať, tak začni v priateľstve s Bohom. Začni s ním. Priateľ ako moje druhé ja. Keď budeš mať priateľa Boha, tak on ti pomôže sám. Žiť čnostným životom. Amen. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.